Ahojte a vítajte pri tomto videu o procesoroch, kľúčových komponentoch počítačov a smartfónov. V tomto videu sa dozviete o ich histórii, princípe fungovania, rôznych typoch, o faktoroch, ktoré je dôležité zvážiť pri výbere procesora a o tom, ako si vybrať ten správny pre vaše potreby. Procesory nazývané Central Processing Unit, v skratke CPU, sú malé čipy umiestnené v základnej doske počítača. Sú zodpovedné za spracovanie inštrukcií a vykonávanie výpočtov potrebných pre fungovanie počítača. Bez nich by počítač jednoducho nefungoval. História procesorov siaha do 40. rokov 20. storočia, kedy sa začali používať prvé vákuové lampy. Tieto boli neskôr nahradené tranzistormi a integrovanými obvodmi, ktoré umožnili značné zmenšenie veľkosti a zvýšenie výkonu procesorov. Dnes sa procesory vyrábajú z miniatúrnych tranzistorov, ktorých počet sa pohybuje v miliardách na ploche menšej ako je váš nech. Procesory pracujú na báze binárneho kódu, ktorý pozostáva z dvoch symbolov. 0 a 1. Tieto symboly reprezentujú rôzne operácie a dáta. Procesory prijímajú inštrukcie z programov a vykonávajú rôzne operácie, ako sú sčítanie, odčítanie, násobenie, delenie a logické operácie. Všetko sa deje bleskovou rýchlosťou. V dnešnej dobe je to v gigahercoch. Gigahertz je nejaká daná rýchlosť procesora, ktorá určuje, koľko inštrukcií dokáže procesor spracovať za sekundu. Čím vyššia je taktovacia frekvencia, tým je procesor rýchlejší. Procesory sa používajú v rôznych zariadeniach, vrátane počítačov, smartfónov, tabletov, herných konzol, inteligentných televízorov, inteligentných domácich spotrebičov a mnohých ďalších. Všade tam, kde je potrebný výpočtový výkon, procesory pracujú neúnavne. Umožňujú nám spúšťať programy, hrať hry, prechádzať internetom, sledovať filmy, upravovať fotografie a videá, počúvať hudbu a mnoho ďalšieho. Bez nich by náš digitálny svet jednoducho neexistoval. Pri výbere procesora je dôležité zvážiť viacero faktorov, napríklad rýchlosť, ako chcete, aby procesor pracoval. Čím vyššia je taktovacia frekvencia, tým je procesor rýchlejší. Ďalej počet jadier procesorov, ktoré dokážu pracovať naraz. Viac jadrové procesory sú vhodné pre náročné úlohy, ako je hranie hier a práca s náročnými programami. Ďalším dôležitým faktorom je počet vlákien, čož je počet úloh, ktoré môže jedno jadro spracovávať naraz. Viac vláknové procesory dokážu spracovávať viacero úloh súčasne, čím sa zvyšuje ich efektivita. Ďalej je dosť dôležitý typ procesora. Dva najbežnejšie typy procesorov sú Intel a AMD. Každý typ má svoje silné a slabé stránky, preto je dôležité porovnať rôzne modely pred kúpou. Procesory sa líšia aj v cene v závislosti od ich výkonu a vlastností. Je dôležité stanoviť si rozpočet a vybrať procesor, ktorý ponúka najlepší pomer ceny a výkonu pre vaše potreby. Zase ako aj pri minulom videu, tu najlepšie odporúčam kanál Geekboy, alebo lepšieho stránku geekboy.cz, kde nájdete recenzie na veľké množstvo procesorov a určite si tam zistíte, čo by vám najviac vyhovovalo. Procesory sú fascinujúce technologické komponenty, ktoré poháňajú náš digitálny svet. Jednoducho, keby procesory neboli, pravdepodobne nepozeráte ani toto video. Ale keďže vy ho pozeráte a my sme na úplnom konci tohto videa, tak by som vás chcel len poprosiť, aby ste zvážili odber, poprípade, ak sa vám toto video páčilo, tak aj like alebo prezdielanie medzi kamarátov. Ja som Jakub a my sa uvidíme zase na budúce. Čau. We'll be right back.